Jono Podkivánok, som zastupujúci pološčítací komisár, by som sa chcel veľmi rád vás spočítať, že koľko tu ľudí by mohlo náhodou aj konzumovať hocičo. 4. Ďakujem veľmi pekne, dúfam, že nie ste otrávení s našou ščítacou komisiou, ktorá odchádza. Nie, ďakujeme aj my za návštevu. No, môže. Poloslovenský postatkovský originálny inštitút sa zaoberá ščítavaním zvierat v akejkoľvek forme a štádiu. Nech sa páči, pani komisárka ščítavacia. Nie, ja som pál. Nie, počkaj, ty si hrošik liberísky. Čo robí hrošik liberísky? A tu je môj chovateľ. Nie, tu. A nie sú tu kamery, nebudete mať problém. Že by nepustili zase ďalšieho raditeľa. Ale tak, keď chce fotku, tak... A kde išiel? A ty si aké zviera? Ja som David obyčajný. Nie, David bežný. Zoo, košické zoo majú zviera, Davida bežné. 1, 2, 3, 4, to už sú zvieratá? Nech ťa spočítame. Čo sa vám najviac páčilo v zoo? Kyslé hašlerky. To, čo sa mi páči, čo je tam to? Drdenická, gabonská. Čiže tu nie je živé. Čo? Ešte najväčšie cipl. Zvieratá to majú viac priestoru, jak ľudia. On má menšiu hlavu než telo. Čistá telenovela. Nasratý je mladý, že aj on chce byť taký. No poď sem, Fabián. A prečo? Lebo veľa kričia. No jak to, že im to neutečie, ty kokos, ja obdivujem. Akurát mi pozujú. Ale jeho vedia rozprávať. Vieš, kde žije tento od Panamy až do Bolívie, to je veľké, v povodí Amazonky najviac. To je perfektne, to je kokos, a ten keď ti s tým zobákom, tak to ti odkvačne palia z nás. On chce ľudí, on je sociálny. Ale jaké malúky. Všimaj. Lemur vári. To je taký maďarský taký. Normálne aj paviány majú úplne. A tam dnu ešte sme neboli. Dnu sú ďalšie, bezpočet veľmi nebezpečných zvierat. No poukajte, ako krásna. Korela zavretá. Kaspická a písmenková nádherná. To tých písmenkových pochuje. Nie, do vody sme ju nedávali. Mŕtva bude. Nie, živá je. Jak vieš? Ona tak medituje. To je koliknačka vtipná. Zlatý ste. Srdnúť pero. Sonia teraz išla do školy a hovorila, že toto. Že počúvaj, aké psycho. A toto čo za puľka hore? Čo je toto hore? Pau. Aha, naťahuje toto. Nosaľ. Poďme na toho leva. Mám zalpeš, nie? Normálne. Pán sa? Nádherný zviera. A to nie sú levice, že lev má hrivu, nie? Levica? Oni už si zvykli aj na ľudí si beka, že tu chodia. Toto stromy môžu byť živé. Pekné. A jaké to sú kačky? On hore brúškom pláva. Oni robia chujovinu. Vidíš? No poď von. No už si sa okúpal. Sí, aké si krásne. A to preteky ste mali, či čo? Nie, aké si krásne, ne? Poď sem. Ideš tu? Ale prejsť toto skolo. Mohol. Ľudskejšie, nie? Taký sú všetky. Toto je zlaté, tu malú. To je môj obľúbený živočich. To Nepoznám nie hovorím, to. že čo je kapibara. Tak konečne vidím kapibaru. To je perfektné zviera kapibara. Kapibara je obľúbená tým, že dosť často priestoru, teda času trávi v baroch. Toto je hyena, škvrnita. Tu je, mňa to je dobré. Ty kokos.
Poď moja, poď. A tu žihľavajú po pečie. Ja neviem. A nemôže kopnúť ako koň. Kopnúť nie, ale Ona opľuje. obľuje. Ja už sa je to A jaká tá je zlatá? No tam to je malá, Si fajn. tak, a? Toto už žere. A pritom... Odpustí ti foťak. Počúvaj, a kamelky nemáš? To je šéfka v práci, ja som práci. Hej, v zoologickej robíš? Čakaj, Takže... jak týka. Krásne zviera, Ale kulan. nie už ku tigrovi sme mali. Sova. Belania kundrova. Tam Kde sa je? skrýva vír. Ďakujeme. Tipni si, koľko sa dožije. Ale oni tie zvieratá sa ani ľudí neboja, lebo jednak sú zvyknutí a ich krmia, vieš. No hej, že by ťa neboli hliť. Postavil. Postav sa ti. Dechnem. Ty kokosa. A toto je vodnátka, červená. My to Toto je nezabudím vrátiť. Ja som proti tomu, jak chovajú zviera. Jak môže vlk, čo má chuť na jahňacinku, na tú, byť tak spolu bývajúci. Ale nie, fakt si to uvedom sa. Kde? Tak si zoberte, že jak môže, tu býva vlk a tu srnka a majú pred sebou plot. Však to je... Tamto je vlk. A teraz, pozeral si Madagaskar. Hej. Je čierna s bielým otrhaním. Ty zebra. Môžeš po prechode chodiť. A tamto sú čo za zvieratá? Podľa mňa tie zvieratá sú tak zdegenerované, pretože to vôbec nie je nič prirodzené prostredie. Kúkaj, veľmi malé jej to dali. Mali dať väčšie. A tam je druhý, vidíš jak? On má osušku tam, či vlastne lehatko. Suš. Ty beka. Si beka. Dobre, ne? Mulat. Čo to za zviera? Čo? Dávid. Hej, každý deň si ich krmila, jak dlho? Tak si zapamätal aj u človeka? No tak ja sa konkujem každý deň, takže... Aha, Vidíte, že na vás tu na nikoho nechcú a... no, perfektne. Za 2 mesiace si zvykli na vás? No, Dobre. Ty, aké zuby mal. Paráda. Ešte si zivni. zavriete, keď sa im robilo toto tu, Hej, tak... sme sa tam trápili hej. spolu, hej. jednotliví. Tak poďte s nami na prehliadku, nech všade... Ale pohľadkať by sa nedali, nie? Čo by, zautočili by hneď? A už poškodili, no napadne za toho tu, či nie? Vieš čo, ja obživujem, že mu prskotí také. Ty vole, a pozeraj, aký šopravník. Dobre. Uá, cibek. Dobrá, sranda. A ty si čo za zviera? A kde je? Tu. To je baran, to je koza takisto. Prečo má tak stočené? Ale to je zviera, je poje. Lama, huang. Koza ide k nám. Čau. Kozel. Jak sa máš? Poď sem. Čau, taký aký si kamoš. Čau, daj mi 5. Ty diabol. Poď ty diable. Poď diable tu. Poď. Dobre, dobre. Oni čekajú dačo zelené, že im dáme. To daj marihuanu. Poď tu, máš lepšie. Máme dvede? Koplo by to fajne. Približ. Bacha vás kopne. Koľko Ožitníčky. za to napätie všade.
Ty kucha, není sfetený, pozeraj, aha. Čo on úplne, ty kucha. A tak, chodia medvedia aj v dokumentárnych filmoch. Tak. Ale však on kúka do blba. Si iba keď prežráte, pomaranče, jablka tam aj slúkaj. Možno sú... Krásny je medveď. Podľa mňa to je vypchatý svako ragan. Do Slovácka sa nesúdi. Kúkaj, jablko našiel. Dám si trošku jablčko. Alebo si nedám. O, nie, chce si beka už. Asi sa to uvylebím a trošku si skropujem. Už som unavený. Toto tu, látka? No a jak mu sere, daj to dopredu, ptáčik môže, čo? Vidíš? Černý. No černého ptáča. Ten biely je super. Aha, a mne sa páči ten Tam malý. ten sa mi páči. A nie, tam Ten malý. Abo rúžový ponik. No počúvajte, poďte, hej. Jak sa to predávajú tie A prírodné? otrhni mu jedno pero. Pyšný ako páv. Korunku máš? Nie, Aj prináša toto. smolu toto pero. Hej? To čo sa povera. To taká je. No poďte, hej. Však to takto doma takedy choval bežne. To tie pera. No, vidí von. Máme nové zvieratko. V Košickej zoo máme nové zvieratko. Volá sa Lenka. Jakom ročníku Jaká vypokala som bola z toho. Aha, Všetko vidno. čakáte, no. Dlho čakáte? Vy budete mať ten balkón tuto. Ujo, skočte, natočím to. Ja som sa dobrá. Takto poďte robiť takto na nás. Môžeme vás poprosiť, poďte. Takto nie, že nie, z druhej strany. Moje slačky. No dobre, pofotiť prosím. Vy ste originál kysač tkanky? Položiť.